a dobrý deň, milé panie, vážení páni, drahí priatelia. Vítam vás na programe druhého dňa cyrilometodských slávností Nitra, milá Nitra. Ja by som vám chcel všetkým skutočne zaželať pri tohtoročných cyrilometodských slávnostiach a pri tomto trhovom meste kultúrnych programov hlavne veľa zážitkov. Chcel by som poďakovať všetkým organizátorom, ktorí to starostlivo pripravovali, a poďakovať sa aj trhovníkom, ktorých prišiel nebývalý počet, je ich tu zhruba 80, nielen na tomto námestí, ale aj v pešej zóne, takže myslím si, že bude si z čoho vyberať a že postupne budú pribúdať návštevníci na toto naše Svetoplukové námestie. Dovolte mi, aby som prehlásil teda tohtoročné cyrilometodské slávnosti a trhy, ktoré sú s tým spojené, za otvorené. Sa snažili urobiť toto trhové mestečko, priniesť Nitranom nejaké kultúrne programy. Snažili sme sa dostať sem na námestie Svetoplukovo a do pešej zóny, pretože skutočne chceme trošku ľudí aj podnetiť tomu, aby viacej navštevovali tieto priestory aj počas roka. Ja verím, že tých 80 stánkov, remeselníkov, stánky s občerstvením, pivný festival, kultúrne programy skutočne prilákajú nielen našich obyvateľov, ale aj návštevníkov Nitry, a že sa tu všetci budú dobre cítiť a dobre sa zabavia. Myslím si, že obidva večery sú celkom zaujímavé koncerty. Jednak dnes skupina Backwards, ale aj zajtra v podstate klavirista Holý, Jozef Holý. To môže byť veľmi dobrý zážitok, pokiaľ bude pekné počasie, tak si myslím, že ľudia si prídu na svoje. Mal by som teraz ako lokál patriot povedať, že sa mi páči to obdobie, kedy sem prišiel Cyrila Metod, lebo na rok je 1150. výročie. Celý rok sa v podstate bude niesť znamení tohto jubilea. Pripravujeme veľmi zaujímavé podujatia, nielen my v Nitre, ktorá by mala byť teda centrom oslav, ale aj v rámci celého Slovenska. Pondelok budúci týždeň je prvá taká alebo následná porada po porade u pána prezidenta, ktorý prevzal záštitu nad celým týmto cyrilometodským rokom a bude robená na ministerstve kultúry. Ja verím, že Nitra bude mať ozaj kľúčové postavenie v rámci tých osláv a že sa nám podarí v priebehu toho roka priniesť ľuďom do Nitry skutočne zaujímavé podujatia. Ja som zo zoskupenia inštrumentalistov trombitášov Štefánikovcov, volám sa Pavol Štefánik a také charakteristické nástroje pre nás, čo sú pastierské rohy a fujary trombity. Vlastne pastierské nástroje, ktoré boli na salašoch, signálne a melodické. Pastierské rohy sa využívali, sú to také signálne nástroje na, dá sa tomu povedať, ako vysielačka starodávna alebo mobil. Ohlasovali sa príchody Turkov na jazdy, alebo čo ja viem, keď niekde horelo, alebo keď napadla zver, ovce na salašoch, tak vlastne sa tým odstrašovala zver. A fujara trombita melodická, dalo sa na nej, že sa tí bačovia bavili a dalo sa na nej aj nejaká tá melódia zahrať.
v rámci týchto pivných slávností mesto sa rozhodlo, že vlastne spravíme degustáciu svetlých pív, čiernych pív a najlepšieho piva festivalu alebo týchto pivných slávností. Zúčastnených bolo 7 pivovarov, každý pivovar dodal svoju vzorku do každej kategórie, čiže odborná komisia degustovala 3-krát po 7 vzoriek, čiže 7 vzoriek v tmavých pivách, 7 vzoriek vo svetlých pivách a 7 vzoriek v pivách, ktoré boli kvázi ako najlepšie pivo z daného pivovaru. Zloženie komisie bol pán primátor Jozef Dvonč, potom to bol pán Todt, ktorý je profesorom na SPU, bol to pán Nemec, dlhoročný pracovník pivovaru Topvar, bol to pán Korman ako zástupca médií a bol som to ja ako zástupca zberateľskej alebo takej amatérskej sekcie ako pivovarníkov. V kategórii tmavých pív vyhral pivovar Černá Hora z Moravy. V kategórii svetlých pív zvíťazilo pivo z Českých Budějovic z pivovaru Budvar. A v kategórii najlepšie pivo festivalu vyhrala opäť Čierna Hora. Sme si mali spoločne zablahoželať takémuto krásnemu sviatku, ktoré mesto Nitra prežíva a ktorým začíname ten rok cyrilometodských osláv, pretože na rok bude 1150 rokov, čo Cyril a Metod prišli na naše územie. Som veľmi rád, že sme v takomto počte tu na Svätoplukovom námestí. Čaká nás vyvrcholenie dnešného večera, ale čaká nás aj zajtrajší program, ktorý začne od 11. hodiny a na ktorý vás už teraz srdečne pozývam. I'll pretend that I'm kissing